po 2 hrách pôjdeme hrať Berry's Prison. Takže ak sa vám takéto videa páčia, nezabudnite dať like, odber a zvonček na Šimonov kanál a ideme na to! Dobre, poďme, Erik. A ja som tu vytočil ten 1 000 000 gemov a ty si dostal OP kartu. No. Wow, no, nevyskakuj mi taká. Takéto blbosti ja tu neznáš. No, konečne. Tak, poď, prestaň. Šimon, prestaň furt. Počkaj, veď ja musím ísť preč, veď ja vidím, čo robíš. Áno. Dobre, už nevidím. Bro, veď nie, ešte ideme. Dobre. Opovar. Ne! Áno. Bro. Bro, diamo. Čo dáme? Povedal som. Áno. Ja som to vedel. A ešte som ti vymazal element. Budem spel na teba normálne. Bro, nedaj remove element. Prečo? Lebo ti dám jeden. Dám ti jeden, to za uši. Ja som spás. Dobre, dáme toto. A teraz si naozaj pasí. Ja som to vedel. Jedna voda, alebo jeden oheň, alebo jeden sviet. Dobre. Ja viem, čo dám. Mne to seklo. Je to seklo? Áno. Tak vyhral si. Halo. No dobre. Pozri, jak by to seklo. U mňa je voda. No. Tak teraz pôjdeme ešte jednu hru a potom Berry's Prison. Ok, ideme. Modrá versus modrá. Šmária, ja tu mám toto. Ne! Áno. Prečo si dal oheň? Prečo si dal kričanie? Bro, lebo si dal lepšiu kartu, veď. Rozmýšľam. Nie, roztomilé. Vymeníme si karty. Ne, ty si robil srandu. O, ďakujem za OP karty. Šimon, ja to neznášam. That's not my problem. Čo dáme? Ide fakt, že neznášam, ja dám Remove element. OK, tak daj. OK, mne je to jedno. Ale teraz už nepoužívajme Remove elementu, lebo mňa to tak bolo. Bro! Dáme kopaj niekedy. Nikdy. Ľudia si nebude baviť, ak tu furt prehráme. No. Vieš, že ja mám takúto kartu, ktorú si mám prísť? Ale potom pôjdeme hrať každopádne Berry's Prison. Aha, áno. A ty máš také noobské karty. Noobské? Povedať noobské? Noobské! Ideme Car Battles a ideme hrať Berry's Prison. Ok, ja sa joinem na teba. Dobre, už si môžeme sadnúť. A vytvor súkromný server, lebo mňa to fakt nebaví. Ja nie, to je. To nábor sa stojí. I don't know. Berry's Prison Ruines. Pozrieme sa, koľko stojí. A private server stojí
Nie, na jeden mesiac to było. No, ale to zapomniałem, dobra. Dobra, czekamy. Aha, ale to robię. Prerostný pupok. Robert, ty hráš prvýkrát? Áno, daj, akú prison dávaš? Third person, ja som dal easy, vždycky dám easy. Prečo si dal tretiu? Ja som tretiu nehral. Poď. Šimon, ja som s tebou už raz hral Berry's Prison a bol si policajt. Šimon, prosím, nerob to na mňa. Bro, ja som si to kúpil za 8 000. To stalo 8 000? Áno. Prečo mi sekla hra? Prečo utekáš na mieste? Bro. Tak poďme. Bro. Skibidi. Toto je skibidi Wi-Fi. Ale máš málo percent. Ja neviem, máš 14 čačo. Tak sa dení znovu. Bro. No konečne aspoň, že? Aspoň sa to vráti. Dobre. Prepáčte, ale ja mám slabú Wi-Fi, tak preto ma to vykoplo z hry. Máš slabú Wi-Fi? Ja som ti dal 5G, to je tá lepšie. Bro, aj mama má 5G a pritom má ešte horšie. Ona napísala Zenia a že napísala Riderko. Že si tu daj frt a toto si tu vrieskať dami. Ja nesom vyskyt dámy. No tak ale víťaza, to tam nie tak poď. Ideme. Ona skáče po mne. Si pohni, už tu čakám. No, ty ja čakám na teba. Jak si robím? Ja som padol. Skočím na záchod a idem. No. Počkaj. Počkaj na mňa. Čo to tak hodí? Prepáč, už to neviem robiť. Už sa nebudem robiť. Dobre, to si ma fakt nahneval. Oh, sorry. I'm sorry. Nemám náladu. Ja som tu, späť. Raz na mňa ešte raz vystrelil s bazúkou, tak to dopadne zle nebude. Aj keď si spravím jeden damage, v tom Titanovi. Nehej. Tak poďme. Okay. Ja mám aj krabicu. Ja hrajme Rainbow Friends. Pozeraj, ja hrajme Rainbow Friends. To si za koľko kupoval pre... Neviem, a za 4 000 sa mi zdá, neviem, už si Tomu nepamätám. to je jaké drahé. Pro drahé, pozri, koľko mám peňazí teraz. Pozri, koľko mám Aha, ja za peňazí. 4 000 peňazí a že za 8 000 robuxov. Za 8 000. Bro, a žiadny damage to nerobí, pozri. A ty ma mňa môžeš udierať s tým. Ale ja Za to dostal. Veď, neviem. prachy, tu máš mlátim. Help me. Uberá prachy, keď ťa mlátim? Nie, neoberá mi to nič. Neoberá mi to peniaze, ale Jak sa to dostal. otvára? No konečne. A túka. Žartujem. Bože, ja môžem zastriť Berryho. Pozri. Ja som porazil Berryho. Porazil som Berryho. Ja utekám. Ja som porazil Berryho. Ja som hral s Berryhom 1 versus 1 a vyhral som. Bro, ja tu mám ešte toho Berryho. Ale u mňa zmizol. U mňa tam leží. Jak to? Ja mám bazúka. Bazúka, nevieš o ňom. Bazúka. Ja som raz hral Berry's Prison a ja som zabudol stlačiť to tlačítko. Toľko rečí. No. Tak poď, ja už čakám na teba v tej ventilácii. Tak poď dole. Čo sa bude diať tam dole? Toto je kúpeľňa. Som ešte nebol. Dobre. Pozrieme peňažky, veľa peňažky. Ktoré záchodové dvere? Je to tretie. Áno, nie. Tieto? Áno. Bum. Lopatu. Lopatu zober.
Rozšaglota. Ty už si sa prekopla? Áno, ja som dole. Tak čakaj na mňa. OK. Tu si. Toto je kúpeľňa. Idem sa aj vykúpať. O, tak nič. Ty si spálil. No. Ivan. Nerob! Dobre, to bol už posledný krát, už nerobím. Mne to neznášam. Používam krabicu a používam bazúku a ostatné na niekoho iného. A čo je dobrá tá krabica? Aby som sa ukrýval pred Barryom, ale neviem na čo by to vôbec je. On ťa nevidí? Áno. Ale to na nič, lebo keď som v krabici, tak nemôžem kliknúť tlačítko. Ja sa musím vyťahnuť z krabice a potom ma zbadá. A keď sa potom dáš do krabice? Ja som porazil gulu. Ja som zastrelil gulu. Né! Čo? Mne to zabilo. A mňa to zabilo? Nie. U teba išla gula. Tak čakaj na mňa na konci. Ja mám bazúku na tebe. Šimon! Žartu nestrelám. Táto bola pre ďalšiu. Ja som narazil do steny a mňa to zabilo. Robot, shake my hand. Čakaj na Pozri, ja strelím toto policajta, budem za sekundy. Strelím ho. Idem. Áno, Šimon, som tu pri mňa. Ne, ja som zaseknutý. Kde je ten policaj? Pozri, A čo máš tu urobiť? on je po mne. Nežartujem, ja tak použijem ten môj emote. Pozeraj. Čo mám urobiť? Nie, ja som použil ten emote, lebo ja som zamknutý a chodí cez ten. Ne, nechyť ma. Čo mám robiť? Máš ísť sem dovnútra a kliknúť toto a nechaj sa chytiť. Nechať sa chytiť? Áno, a potom ísť rovno. To bude potom ľahšie. Tým. Nie je tam. Kde? Dobre. A tu môže na schody? Na schody môže? Áno, môže. Áno, môže? Áno, veď môžeš. Ne, nemôžeš. Ja, že ty môžeš ísť na schody. Je, že ten policajt. No. On podal. Ne. Prečo ma zabil? Musíš skočiť až po druhých schodoch. Ono mi to seklo. Ono mi to seklo. A teraz sa na mnou nemôže? Či mu teraz za mnou nemôže? Si robíš srandu, no tak sa dostaň ku mne ešte raz. OK. Či on tu už za mnou nemôže? Nie, už neďa potrebujú. Super. Bro, ona ma tu zase vykopil z Wi-Fi. Ale koľko máš percent na mobile? Ne, neukážem Wi-Fi. Dobre, už sa pripojilo. Dobre, čakám tu na teba na tom moste. OK. Idem rýchlo ako Formula 1. Vieš čo, ja použijem speed glitch. Čo? Teda wall glitch. Že ja sa dostanem Tu hneď na... je taká typka, kam ja neznášam typku. Pozri, ja mám third. Pozeraj. Ja sa hneď dostanem na 4. Pozri, na level 4. Pozri. Som vo väzení. Ale som na 4. On ťa nechci? Nie, on sa ešte nevidí. Lebo ja som stále u neho na jednotke. A keď sa dostanem mimo, tak som na jednom level. Vidíš? Ďalší nie. Tak pomni si, ja to hrám s ním. Už to hraje 8 minút. Wow, kámo, zase ti takto napísal. Čo? Počuť ten job. Čo to bol púch? Na WhatsAppe. Jaj. Ne, to bolo... Tá hra, ktorú nepoznáš. To je hra, ktorú nepoznáš. Si pohni. Veď už som túto dole. Som dole. Dole. Čo je s touto Wi-Fi-nou? Čo? Zase ma to vykoplo. Ja neviem. Už.